Ako trávite posledné jesenné dni? No najčastejšie ich tento rok trávim kočikovaním malej po meste. Občas sme boli poza okruca prejsť. No a buď do parku, po sídlisku, nejaké obchody vybavím. No a teraz až tak veľa nenabehám, keďže sme s kočíkom. No ale o to viac, mám teraz viac času si tu jeseň vychutnať. Tento rok je aj pekná, nebolo asi veľa dažďa, lebo keď tak rozmýšľam, tak skoro každý deň sme vonku. Tak dá sa. A inokedy iné roky? No, po iné roky sme zvykli chodiť na turistiku, dosť s manželom, takže to mi trošku chýba. Tento rok som ani veľmi nebola nikde, keďže sa nedalo až tak. No, tak teším sa, keď už mala bude behať a budeme môcť ísť niekam aj do lesa, trochu ďalej. A máte radi jeseň? Ale hej, keď je pekná, keď veľmi neprší, tak hej, teraz je, tento rok je pekná jeseň, hej, už som viackrát pozerala, že je pekne vyfarbená, aj stromy, aj takto. Tak dá sa, no ako, možno, že iné obdobia mám aj radšej, ale tak, tento rok je pekná jeseň. Ako trávite posledné jesenné dni? No aj dneska som robil jesennú robotu, vyberal som gladioly a ovocie bolo slabšie, ale úroda v húte za potokom bola pomerne dobrá. Aj zemiakov, aj cibulky, aj fazolky, rôznych plodín, o ktorých viem, že zjem to, čo je čisté. No a máte nejakú aktivitu na tieto jesenné dni? Na jesenné dni hlavne vychádzka, keď sa pozrie človek na Kožený vrch a vidí tie farby pekné, krásne. A na druhej strane tiež, tam ale o niečo skôr to chodí, vychádzky. Sem tam aj nejaká záľuba, čo sa týka s vnúčatami, túlačky, užívanie ešte suchej trávy, kým je, kotrmelce a podobné veci. Učím ich, aby sa vedeli aj v prírode hýbať. A chodíte aj do prírody na také prechádzky s nimi? Chodívam nie často, lebo terejšia mládež od 4 rokov, 3 rokov, čo má vnúčka najmladšia, počítač, toto, hento, od rôzne otázky. Sem tam aj na prírodu sa nájde čas, ale to je tak raz za uhorský rok, ako sa hovorí. Ako tráviš posledné jesenné dni? Neviem, som vonku s kamarátom a robíme si také lištie a škáčeme do ňa. A bývate na dome alebo na záhrade? Pardon, v byte. V byte. Čiže môžeš vyjsť do ulic s kamošom? Mám tam dvoch či troch, ale už tam nie sú veľa detí, tak. A niečo ako púšťanie šarkana? To som teraz nerobila ešte, ale asi pôjdem. A s rodičmi ako tráviš posledné dni, takéto slnečné? Neviem, na Korčule chodíme do Žarnoviče. A to je asi všetko. Alebo na dráhu. A chodíte niekde do prírody, na výlety ešte? No, niekedy sa chodíme prejsť do hory. Aj za psíkom. A ste boli na hubách tento rok? Nie, moc. Iba s kamošom sme trošku boli, našli sme iba 3. Ako si užívate posledné jesenné dni? Tak chodíme s kamarátkou na prechádzky, také nie dlhé, na Kalváriu a dole, alebo okolo do mesta a naspäť, tak nejako. No a teraz na cintoriny chodíme, veľa som bola aj v Hodruši Hamroch, mám tam priateľku tiež, takže som bola na hrobe a tak, no. A ako trávite tie dlhé večere, ktoré tu máme? Tak večere väčšinou si televízor pozerám, alebo lúštim krížovky rada, no a čítam a tak, také. A okrem toho máte nejaké bývate na dome alebo na byte? Na bytovke bývam, na bytovke. No. Máte nejakú záhradku alebo prečo? Nemám záhradku, pred činžákovú sadím kvietky ja, teda nikto druhý tam ako z nášho vchodu. No a to sme si už zazimovali teraz, tie ruže, no a tak to rada robím. No a mám takú priateľku tiež v bytovke, tak si troška, ona je učiteľka, tak sa aj troška povyprávame a vymeníme svoje názory a tak, takže dobre, že ju mám. Tak si užívate posledné slnečné dni. No áno, áno. A ako tráviš tieto posledné krásne jesenné dni? Vidíme, že máme tu jeseň, sa nám končí pomaly, schladnieva sa. Takže ako ich tráviš? No, tak každý šeliako, no a sama za seba. No, čo by som tak povedala, no,
keď mám chvíľku času, tak, tak aj sa okolo listnatých, no, sfarbených stromov samozrejme, sa aj prejdem, troška sa tak aj ukľudním. No, neviem. Neviem, čo by som mala. A keďže sú dlhé večere, čiže skoro je tma, tak ako tráviš tie večere? No, tak v pohodlí svojho domova, samozrejme, keď mám nejakú inšpiráciu, tak aj si doma tvorím dačo, ale tak najradšej svoje obľúbené programy si doma pozriem a mám pokoj svety. Čiže taká domáca kultúra pod deko, áno? Samozrejme. Aj čítaš knihy? No tak občas, keď chuť dostanem, tak áno, sem tam si niečo aj prečítam. Nejaké myšlienky na každý deň, alebo niečo romantické a podobne. Ako trávite posledné jesenné dni? Tak užívame si slnko, ešte doma nejaké práce robíme okolo domu a keď je čas, tak kočikovať a s deťmi. A chodíte aj na nejaké výlety, alebo máte nejaké niečo naplánované ešte? No, chodíme do prírody, keďže nám vymyslí nejaký výlet. No, tak. Za rodinou. No, asi tak všetko. A okolo domu? Veľa práce na príprava na zimu? No, teraz ešte sme kosili posledné. A líšte hrabali a takéto veci. A máte radi jeseň, alebo ktoré ročné obdobie máte najradšej? Tak určite leto. Leto, zimu nemáme radi. Ešte žena ako tak, ale ja vôbec nie som. Ja som taký letný typ. A dievčence mám obidve letné, takže my ľúbime leto a teplo.